Bol raz jeden ostrov, stratený uprostred nekonečného mora, kde nežili ľudia, ale samotné pocity. Každý z nich mal svoj vlastný kút sveta. Radosť sa smiala v lúčoch slnka, márnivosť si česávala vlasy a obhliadala sa v zrkadle. Bohatstvo si do svojho pleteného košíka zbieralo všetko, čo by zväčšilo jeho poklady. Smútok blúdil v tieni stromov a láska bola všade. V každom závane vetra, v každom dotyku, v každom pohľade. Najradšej sedávala na brehu mora a hrávala na svojej lutne rôzne nádherné piesne, najčastejšie o láske. Jedného dňa však prišla zlá správa, ktorá otriasla celým ostrovom. Ostrov sa potopí! Niesol sa šepot medzi všetkými pocitmi ako studený vietor. Nastala panika. Radosť rýchlo zbalila svoje farebné stuhy. Bohatstvo nakladalo truhlice plné zlata a márnivosť sa starostlivo obzerala v zrkadle, či vyzerá dokonale aj pri úteku. Jeden po druhom nastupovali do posledných lodí na ostrove a odchádzali. Len láska zostala. Stála na brehu. Sledovala vzdialujúce sa lode a cítila, ako jej srdce zviera tichá bolesť. Ticho zašepkala. Ešte chvíľku, len sa rozlúčim. Milovala tento ostrov a bolo jej ťažké ho opustiť. Prežila tu toľko šťastných a milujúcich chvíľ. Voda však stúpala rýchlejšie, než čakala. Čoskoro jej siahala po kolená a stúpala vyššie a vyššie. Pomaly zaplavovala celý ostrov. Pomôc! Zavolala láska zdesene. Ako prvé sa objavilo bohatstvo, jeho loď sa leskla v odraze zapadajúceho slnka. Bohatstvo, prosím ťa, vezmi ma so sebou, volala láska. Bohatstvo si ju premeralo chladným pohľadom. Nemôžem, moja loď je plná zlata a striebra, pre teba tu nie je miesto, a odplávalo, voda už bola po pás. Láska sa triasla od strachu a hrôzy, že sa utopí. Prosím, pomôž mi! Obrátila sa na márnivosť, ktorá sa blížila v dokonale naleštenej lodi. Nemôžem! Odvetila márnivosť s nevôľou. Si celá mokrá. Zničila by si mi loď. A zmizla. S nádejou sa láska obrátila k smútku. Môžem ísť, prosím, s tebou? Smútok len sklonil hlavu. Som taký ťažký, že musím ísť sám. Spolu s tebou by sme sa potopili. Keď prechádzala radosť, láska kričala zo všetkých síl. No radosť bola taká pohltená vlastným smiechom, že nič nepočula. Voda už siahala po jej ramená. Láska sa rozplakala. Takto skončím, zašepkala. V tom sa ozval tichý, pokojný hlas. Poď bližšie, vezmem ťa. Pred ňou stála nenápadná loďka a v nej starý muž. Bez otázok ju vzal na palubu. Láska bola taká vďačná, že zabudla hovoriť, zabudla sa pýtať. Zvalila sa v loďke bezvládna a vyčerpaná, ale šťastná, že je zachránená. Až keď dorazili na pevninu, otočila sa. No starček už bol preč. Videla, ako sa jeho loďka vzdialuje. Zmetená vyhľadala múdrosť. Kto ma to zachránil? Spýtala sa. Múdrosť sa jemne usmiala. To bol čas. Čas? Nechápala láska. Prečo práve on? Prečo nie ostatní? Múdrosť sa zahľadela na horizont, kde sa more stretávalo s nebom a kde sa strácala loďka s časom. Pretože len čas dokáže pochopiť, aká veľká a hlboká je láska. A len čas vie, kedy ju treba zachrániť. A vtedy si láska uvedomila, že ju nezachránili tí silní ani tí bohatí. Zachránil ju čas. Lebo len on vie, čo má skutočnú hodnotu. Pochopila, že čas je jej tichý spojenec, ktorý ju drží nad vodou, aj keď sa zdá, že sa všetko stráca.